Asi ste už zistili, prečo som posledné 2 týždne vlastne nepridával post-production Thursday. Veľmi to veľmi jednoduché. Dneska na obed ohlasili ja som sa s nimi naozaj už hral. To znamená, recenziu nájdete zajtra na magazíne. A dneska sa pozrieme trošku na tú prácu s tými levelmi a budeme pokračovať postupne v tom, ako si upravovať tie svoje fotografie, aby ste dostali do toho niečo zaujímavé. Poďme sa pozrieť práve na tie krivky, lebo s tými krivkami viem zase robiť dosť veľa zázrakov a zase mi to umožňuje robiť niečo úplne veľmi podobné, ale zároveň dosť diametrálne odlišné. Krivky asi všetci poznáte, proste je to taká tá čiaročka, čo ide od dark mode až po highlighty, ktorú viete nejako ohýbať, upravovať a viete si vlastne s tým niečo urobiť. Samozrejme viem cez to dosť výrazne upravovať svoju celkovú scénu a vlastne celkovú fotografiu. Ja tu nemám absolútne žiadnu inú fotografiu, keďže posledných pár dní, ako som vám teda vravel, že tých posledných pár týždňov som už pripravoval recenzie na a naozaj tých fotení je pomerne málo. A tie, ktoré mám nafotené, vám bohužiaľ ukázať nemôžem. Takže budeme dneska upravovať tu na fotky dvoch objektívov. Konkrétne je to RF-ková 85-ka defocus smoothing, ktorá je ináč nádherne krásna. Potom si to uvidíte v ďalšej recenzii na magazin.kkt.sk. Ale o tom samozrejme inokedy. Poďme sa pozrieť teda na tú prácu s tými krivkami. OK, poďme sa pozrieť na tú prácu s krivkami. Ako ste už vedeli, tí, ktorí to tu nemáte, tu je také, že kurve. A tí, ktorí to nemáte, tak normálne dajte, že iba Edge Tool. A tu nám máte kurve, to znamená krivku. Štandardne máte v tom RGBčkovom móde, takže vypneme si dneska levely a budeme používať primárne, toto vlastne všetko môžeme stiahnuť, aby sme to robili hneď vedľa seba. A tu nám máme teda histogram celej fotografie a tu nám máme tú našu krivku. Krivka funguje na princípe veľmi podobnom a to, že nám definuje kontrast medzi tu na je dark, to znamená tu na je čierna a tu na je biela. Čo sa nám stane, keď zoberiem jeden z tých rohov, tak samozrejme, keď s ním pôjdem viacej dovnútra, tak pridávam kontrast, to znamená teraz tmavujem tie tmavé tóny. Funguje to veľmi podobne ako pri leveloch a to isté samozrejme viem urobiť aj s highlightami, to znamená postupne zosvetľujem a vidíte, jak sa mi ten histogram horný teraz začal krásne naťahovať. To je taký spôsob, ako s tým pracovať. Ja to ale viem hýbať nielen zľava doprava, ale aj hore dole. A keď to začnem hýbať z hora dola, tak vidíte si zase, čo sa deje. To znamená tóny, ktoré boli predtým úplne vpravo, to znamená boli to naše highlighty. Tak ja ak začnem hýbať dole, tak vlastne posúvam celú expozíciu. A samozrejme tým, že vidíte, čo sa stane, že proste nemám tu žiadne highlighty, tak strácam kontrast. Veľmi podobné sa mi deje, keď idem opačne, to znamená toto, keď začnem dvíhať, tak tóny, ktoré boli predtým čisto čierne, tak teraz mu hovorím, že začínam niekde v strede pola a tým pádom zosvetlím celú svoju expozíciu. Reálne zase strátil som absolútne akýkoľvek kontrast. To znamená, takýmto spôsobom ja si viem buď zvýšiť expozíciu, alebo znížiť expozíciu. Ako vidíte, tých spôsobov je teda nehorázne obrovské množstvo, ako viem vôbec s týmto všetkým pracovať. Tie krivky sú pomerne také dosť, že tvrdý spôsob, lebo vidíte, že on to vôbec nejako sa snaží, vôbec to nerieši, on to proste posúva. A čo je veľmi dôležité, tak v krivkách cez kontrast sa robí štandardne to, že zoberiem niekde tu na nejaký stred a začnem tlavú časť, to znamená tmavé tóny, potiahnem ešte do výrazne tmavších, svetlejšie tóny, potiahnem výrazne do svetlejších a tým si vlastne pridávam nejaký ten svoj celkový kontrast. Taktiež veľmi často to ľudia využívajú iba na to, aby zvýšili nejaké highlighty, to znamená, tu nás si začne, keď chytím to v strede, začnem dvíhať, tak vidíte, že vlastne sa mi ľava časť histogramu mi drží, posúva sa mi iba vlastne ten stred a tie highlighty, keď to zoberiem niekde nižšie, tak vlastne to isté. Alebo prípadne to môžem stmavovať, to znamená, on sa mi stále snaží držať tie dark tóny, presne také dark, ako by mali byť. Veľa ľudí tam teda robí ešte aj takúto S-curve, určite to poznáte minimálne z počutia a to je presne to, že pridávam do toho vlastne kontrast do celkovej fotografie. Znamená to, že vlastne tu na stredné, tmavé stredné tóny posuniem ešte výrazne k tmavým tónom a svetlé stredné tóny posuniem výraznejšie k svetlým. To znamená vlastne, ako keby ma naťahujem ten svoj histogram podobne, ako sme to robili vtedy v leveloch. Čiže to je taká tá možnosť, ako s tým pracovať. Potom tu samozrejme máme čisto luminosity časť. Čo je pre nás veľmi dôležité, lebo ja takto viem robiť iba čisto z luminosity a neovplyvňuje mi to až tak farby.
Čiže keď potrebujem niečo povyťahovať, tak si s tým môžem sa trošku pohrať, prípadne dať znižiť tam tú, ten kontrast, či urobíme negatívnu S-curve. Čiže takúto opačnú, znižíme ten kontrast, môžem to potom tak, že tu cez tento nejaký štýl to môžem ešte viacej kvázi vrátiť. Čiže mám tu čisto luminosity, to znamená riešim iba tú luminosity časť a potom samozrejme mám tu RGBčko celé, to znamená môžem sa s tým hrať, že highlighty posuniem do nejakého farebného nádychu a shadowsy posuniem zase do iného nádychu. S týmto sa napríklad dosť často robí color grading, to znamená color grading sa robí tak, že si dáte fixne stred a fixne si dáte vlastne highlighty, aby sa vám to nehýbalo. A teraz už iba tieto tmavé tóny vlastne vy začínate zafarbovať. Toto je taký ten klasický filmový color grading, ako sa s tým robí. Čiže môžeme ísť teraz takže nejak do opačnej strany, dajme tomu nejaký zelený nádych. Čiže zase aj modrú môžem takto krásne holdnúť a ísť do také nejakej zelenkastej. Tak, čiže dá sa aj takýmto spôsobom s tým krásne fungovať. Čo znamená iba cez ten S-curve, to znamená, vieme to tu trošku poupravovať tak, aby sa nám to páčilo. OK. A možno si niektorí všimli, ja mám rád veľmi takú neštandardnú úpravu, to znamená, ja sa dostanem do tej Luma vrstvy. A ja robím také, že vlastne ako keby si znižím kontrast v tmavých tónoch. Čiže tu na to posuniem do vyššia. A teraz robím vlastne tak, že urobím tu takýto veľmi ostrý S-curve. Tento vrátime späť na stred. A tu na toto takto vrátim. A je to také, že nemám tam teraz 100% čiernu, ale práve týmto náznakom toho S-curve veľmi krutým a veľmi tvrdým tam dostanem náspäť také, ja to volám také, že vivid farby, to znamená, keď robím občas také portréty, ktoré sú také jemne uletené. A vidíte, že vlastne, čo sa stalo, a to robím iba s touto lumou, to znamená, čo to robí s celou fotkou. Je to také, asi som to až prehnal teraz. Tak, je to také trošku ináč vyriešené, dáva to takému taký starý pátos. Čo vlastne sa teda dá doceliť pomocou tých kriviek? Naozaj vidíte, že pomocou tých kriviek je vlastne upraviť skoro čokoľvek, skoro akokoľvek potrebujeme, to naozaj jednoduché. Ja pevne dúfam, že vám toto takéto video pomohlo. Nezabudnite na ten subscribe, lebo stále vás to je dostatočne málo. A týchto videí teda začínam pridávať zase trošku viacej, lebo už ten najhorší čas, kedy sme pripravovali recenzie na R5, R6 už skončili, takže konečne mám čas aj trošku viacej natáčať. Ja sa na vás teda teším ďalší štvrtok pri ďalšom postprodučnom Thursday, takže čaute zatiaľ. We'll be right back.